A máme tu Linhai Lenford 650. Ideme tu narobiť servisnú prehliadku mimo záručnú, hej. Upozorňujem, aby ste zase v komentároch zbytočne nepísali o tej záruke. Takže je to mimo záručná servisná prehliadka, takže vypúšťame si tu na už olej z motora, vypustíme si olej z predného diferáka, zadného diferenciálu, vymeníme si náplne, namažeme si zadnú nápravu a ideme potom do úpravy radiacej jednotky. Radiacu jednotku máme tu, tá sa nám nachádza pod týmto podblatníkom a ďalej si tu ideme robiť tuning variátora, čiže ideme si vytuningovať variátor a ako posledné si potom vymeníme koncovku výfuku. Takže servisná prehliadka na tejto štvorkolke, výmena olejov, filtrov, celková kontrola štvorkolky, namazanie náprav, vzduchový filter a potom ideme na tuning, takže ideme vytuningovať variátor a upraviť radiacu jednotku, čiže sa to ide odblokovať, lebo ešte to je zablokované. Ideme tu zdvihnúť výkon a potom si ešte upravíme koncovku výfuku, takže ideme sa pustiť do tohto všetkého, čo som vymenoval. No a tu už máme olej z predného diferenciálu, ten je v takomto stave, vymeníme si ho a pustíme sa na zadný. A tu už si spúšťame olej zo zadného diferenciálu, ten je v takomto stave, takže vymeníme si aj ten a bude mať pekne štvorkolka nové náplne. No a tu už máme nový olejový filter, starý máme tu na, takže vymeníme si ešte gumičku na tomto dekliku, ktorý drží filter. Nový filter máme tu a môžeme potom už len dolievať olej. Tu je spojený olej s motorom a s prevodovkou, takže už sa potom pustíme len do náplní, čiže vymeníme si v prednom diferenciáli, v zadnom a olej si dopustíme takisto aj do motora. Potrebné zhodiť tento podblatník, mám ho tu dole, čiže tento podblatník si zhodíš a tu sa dostaneš k radiacej jednotke, tá drží na 3 šroboch, ja to už mám povolené, radiacu jednotku máme tu a ideme si ju načipovať. Si nahrávame novú mapu do tej Linhajky, čiže už nám to pekne ťahá nová mapa, takže už to bude vytuningované, odblokované, zvýšený výkon a pôjdeme potom na skúšobnú jazdu. Ešte si spravíme variátor, ale radiacu jednotku budeme mať za pár minút hotovú. Som sa už pustil do variátora, takže tu si ideme vymeniť naše tuningové závažia plus túto pôvodnú strunu nahradíme našou tuningovou strunou, čiže tu pôjde náš tuningový set variátora do primárnej remenice a ideme si ešte vybrať sekundárnu remenicu a tam si ideme prestaviť iné nastavenie. Prestavenú sekundárnu remenicu, v primárnej remenici už máme naše tuningové závažia a tu je pripravená naša tuningová struna a ideme si to zložiť naspäť do štvorkolky. Set variátora máme už nahodený, takže hodíme si už iba dekel a ideme si to zložiť a pôjdeme na skúšobnú jazdu. A akurát sme sa vrátili zo skúšobnej jazdy, boli sme sa na tom previesť, takisto aj majiteľ spokojný, takže máme tu upravenú radiacu jednotku, takisto upravený variátor, zvýšený výkon, odblokovaná rýchlosť a spravená komplet servisná prehliadka a tu sme si ešte menili aj koncovku výfuku.